Úvodom mi dovolte povedať, že celý daňový systém, tak ako to predstavala strana Smer, považujem za systém trhacieho kalendára. To znamená, že sa stále menia dane, výšky a stále sa tiež menia podmienky. Treba povedať, že slovo stabilita je veľmi dôležité, ale tomu slovu treba dať aj nejaký obsah. To znamená, že každý občan, ale aj podnikateľ by mal mať aspoň vedieť nejaké mantinely, v ktorých sa vlastne bude pohybovať, čo sa týka aj daňových sadzieb, respektíve aké dane bude platiť. Žiaľ Bohu, strana Smer pri niektorých prípadoch zvýšila tam dane, kde nemusela, a naopak dáva daňové úľavy tam, kde vlastne tiež nemusela, a tie daňové úľavy, žiaľ Bohu, musím povedať, že niekedy sú od buka do buka. A možno k tým daňovým úľavám ešte poviem, že včera večer som navrhoval zaviesť mechanizmus, transparentný mechanizmus, za akých podmienok by sa vlastne mohli poskytovať daňové úľavy. A musím skonštatovať, že žiaľ Bohu, že nikto z poslancov zo strany Smer nepovedal ani jednu jedinú vetu k tomuto mechanizmu, ktorý by vlastne zabezpečil nejakú priehľadnosť systému daňových úľav. O stabilite daňového systému nehovorím prvýkrát. Už pred pár mesiacmi som navrhol ústavný zákon o stabilite daňového systému, kde som navrhol mantinely, v ktorých by sa akákoľvek vláda mohla pohybovať, a vôbec to nebol ani ľavicový, ani pravicový návrh, a vôbec to dokonca nebolo ani to, že by som nútil stranu Smer zase zaviesť tzv. Rovnú daň, ale jednoducho, aby sme mali nejaké mantinely, v ktorých by sme sa mohli pohybovať, pretože ako všetci vieme, občania skutočne v otázkach daní majú minimálne právo sa vyjadrovať, to znamená, že sa ani k tomu de facto nemôžu vyjadrovať, a jedine politické strany môžu nejakým systém, tento daňový systém meniť. Pre nás ako stranu Most Híd je veľmi dôležitý daňový a odvodový systém a venujeme sa tomuto dlhodobo. Takže jedno z takých motivom tiež, čo sme zásadne proti, je tzv. Daň zo straty, respektíve tzv. Daňová licencia. Dovolte mi teda prísť priamo k tej daňovej licencie. Je to veľmi dôležitá téma, pretože bude sa to týkať, alebo týka sa to približne 100 000 subjektov, ktorí od budúceho roka, keď príde k daňovým priznaniam, tak budú musieť zaúčtovať túto novú daň. My sme sa niekoľkokrát vyjadrili, a ja osobne, rôzne ekonomické dôvody, že prečo je to táto daň zlá, škodlivá. Samozrejme, prebiehli rôzne petičné akcie, rôzne iné kampane, avšak myslím si, že treba ísť aj ďalej, to znamená, že skutočne využiť tú poslednú inštanciu, ktorú máme, a to je Ústavný súd. Takže ja som sa obrátil na 35 poslancov, zdôrazňujem, z každej strany, respektíve z každého politického klubu a z každej strany a zo skupenia mám podporu, a tí poslanci sú podpísaní pod týmto návrhom. Takže aby som išiel in medias res, ako hovorím, nebudem už hovoriť o ekonomických veciach, ale čisto právnych, že čo v tomto návrhu vlastne namietame. V prvom rade, dovolím si to radšej prečítať, aby som bol exaktný, že namietame rozpor s ústavou v paragrafe 35 odseku 1 Ústavy Slovenskej republiky, ktorá hovorí, že každý má právo na slobodnú voľbu povolania a prípravu naň, ako aj právo podnikať. Takisto namietame v zmysle článku 55 odsek 2 Ústavy, že Slovenská republika chráni a podporuje hospodársku súťaž. V tejto súvislosti možno konštatovať, že daňové licencie sú v podstate daňou, respektíve poplatkom za uplatňovanie ústavou garantovaného práva podnikať. Ja nebudem rozoberať samozrejme tento celý právny dokument. Ja len spomeniem, že ďalšiu vec, čo dovolíme si poukázať, je na tzv. Princíp proporcionality, ktorý je upravený v článku 13 odseku 4 ústavy a v článku 4 odseku 4 listiny základných práv a slobod, kde sa hovorí, že pri teste proporcionality sa využívajú tri kritériá, a to kritérium vhodnosti, potrebnosti, primeranosti.
Pri posúdení kritéria vhodnosti je potrebné zodpovedať otázku, či uvedeným opatrením je vôbec možné dosiahnuť sledovaný cieľ. Pri posúdení kritéria potrebnosti je potrebné zodpovedať otázku, či rovnaký cieľ nemôžno dosiahnuť aj inými prostriedkami. A pri posúdení kritéria primeranosti je potrebné porovnanie medzi mierou zásahu do základného práva a použitými prostriedkami alebo inými slovami. Je potrebné posúdiť, či je miera zásahu primeraná sledovanému cieľu. V tejto súvislosti však v žiadnom prípade daňové licencie nespĺňajú kritérium princípu proporcionality v zmysle článku 13 odseku 4 ústavy a článku 4 odseku 4 listín základných práv a slobôd, pretože vo svojej podstate neriešia problém vyhýbaniu sa plateniu daní zo strany konkrétnych subjektov a zasahujú plošne všetky právnické osoby, teda nielen tie, ktorých úmyslom je vyhýbanie sa platení daní. Takže ja len na záver chcem povedať, že vyvolávanie atmosféry, že všetci podnikatelia úmyselne sa vyhýbajú plateniu daní, je falošné a nesprávne. A naopak si myslím, že ak sa niekto vyhýba plateniu daní, tak treba cielene, ale určite nie plošne a tak, že pochádzam aj zo strany, ktorá odsudzuje kolektívnu vinu, tak odsudzujem tiež, keď niekto poukazuje na kolektívnu vinu akýchkoľvek podnikateľských subjektov. Ďakujem za pozornosť.